videoblog, pretože ideme sa pozrieť na jeden event, takže dúfam, že to dobre dopadne. Ako vidíte, ja som využil Skytrain, takže vám ukážem, že ako toto Skytrain vyzerá. Nachádzam na križovatke ulic Commercial Drive a Broadway Street. Je to taká hipsterská časť, alebo taká, čo ja viem, hippisácka, povedzme. Ako napríklad v downtowne, v Davie Village alebo na Davie Street je to skôr o gejoch, tak na tejto uličke je to teda o tých lesbách. A ak sa prejdete touto uličkou, tak ich zo pár takých kúskov nájdete určite niekde vysedávať s rozkročenými nohami, podopretým motorovou pílou a s veľkým krčahom piva, ale nie, robím si srandu, určite tu týhle požehnanie a sú tu výborné reštaurácie, tak asi za to tu chodia, takže africké reštaurácie, azijské reštaurácie, sú asi 4 pizzerie talianske. Dá sa tu naozaj vybrať a jedlo tu je výborné, bol som tu a sa nájsť vo viacerých. Bolo to super, takže odporúčam Commercial Drive vo Vancouveri. Nie je to úplne, že downtown, gejové predsa len sú v starom meste a nie tu na East Vancouver, ale každý potrebuje svoje miesto, aj tie lesby sa niekam museli podieť. Sa blížim k parku, sa volá nejak Trudeau Park, neviem, proste tieto názvy. Kostol. Dneska nedeľa inak, takže paradička. Tak spreženám, ne? Proste ako správny katolík. Všetci sa ma pýtajú, či sa mi tu páči. A zásadne odpovedám, že nie. Úplne bez S-pauzy, úplne na rovinu, že nepáči. Ale akože nie je to až také zlé zase, ale tak to im tak odpovedám, že nepáči, aby si zase nemysleli. Lebo oni si myslia, hej? Oni si proste myslia, že žijú proste v totálne najlepšej krajine ever. Akože však ja im to neberem, ale pardon. Som sa ocitol tu na tomto lake, Truth Lake, how it's called? Trout Lake. A práve si pozerám takéto výstupko. Tak vám to trochu akože natočím, tak budete to môcť vidieť. Dneska sme prišli do nášho divadla, kde robíme dobrovoľníckú činnosť. Dneska tu majú gala večer, ktorý je vyhradený pre fundraising. Možno vám urobím nejaké videá, aby ste videli, ako to tu chodí. Ja tu sedím v dobrovoľníckej miestnosti sám, pretože sa tu nikto so mnou veľmi nebaví. Ale nevadí. Takéto školáčky hrajú. A vítajú. A hen ten tu takto tancuje. Takéto nádherné posedeníčko, hej, a toto sú moje kolegynky, storočné, všetky, krásne posedenie. Toto, vážený, je tichá aukcia predmetov na bankete a môžu si zahrať aj takýto
hokejčike. No a tu je tá tichá aukcia, výborné, nádherné, ľudia sa zapisujú a fundraising prebieha. Peace.